Ideme do vody. Z Sai. Yeah. Yay, finally I remember. And Sai. Okay. Show me how you jump to the water. What? Jump? Yeah, round and jump. Yeah. Yay. To ináč je spodné prádlo, kámo. Pozrite na to more. Sai má teda 26 rokov, čo sme si hovorili. Robí v Bangkoku účtovničku, má vysokú školu. 3 roky dozadu ju ukončila a zarába vraj 16 000 bahtov mesačne. A na víkendy chodí do Pattaje. Jau, a že sú tu vodní ježkovia, tak si musím dávať pozor. A sú tu aj nepríjemné vlny, ktoré vám uderajú do kladiva. That was close, yeah? More je brutálne teplé, takéto teplé more. Iba jedno teplejšie more bolo a to tuším na Floride. Very hot sea, yeah? Very hot water. Práve som si všimol, že má tu chvíľky na obidvoch stranách, na krku. What is this? No, jo, tetu. Yeah. Bird. Bird and clocks, yeah. Yeah. And how many tattoos you have and how much you pay for that? How much? Yeah, how much money and how many tattoos? 1,200. 1,200? Yes, yeah, this. Oh, that's cheap. It's like, yeah. Maybe 1,000. 1,000? Yes, 1,200. Okay. Any more coming? Any more coming tattoos you have also here? Oh, my ex. Your ex? My ex-boyfriend. Oh, that's you want to try. Okay. Big. Oh, now we have one more coming. Big. Wow, another big. Wow, look at that. Sme sa aj rozprávali, že kde sa najviac páčilo v Tajsku a že Koh Phangan, že tam tie, jak sa to volajú? Tie party na pláži. Full moon party. You like full moon party, eh? Yes, I like. Yeah. A dôvod, lebo tam že vraj veľa foreignerov videla, ako tam prevádzkujú dospelácké veci na pláži s inými dievčatami. Takže preto sa jej to že vraj najviac páčilo. Trochu som sa nahneval, lebo keď idete do mora, ste slaní a chcete sa ísť osprchovať potom, tam majú tam také sprchy, vyzerá to katastrofálne. Ešte aj spojené so záchodmi a úplne že totálna stoka. A pýtajú si 50 bátov za to a nedá sa tu inde osprchovať. Normálne mám chuť vyzberať peniaze, postaviť tu sprchy zadarmo, aby nemohli ryžovať na turistoch. 50 bátov, to je euro 30 za jedno obyčajné osprchovanie. Nič, snažia sa ryžovať, kde sa dá. Keby si vypýtali, ja neviem, 10 bátov, OK, ale 50 bátov. Ľudia, čo zarábajú mesačne 300 eur, 200 eur, a idú si pýtať za sprchovanie euro 30. Neuveriteľné. A idú po nás jak súpy, za lehátko 100 bátov. A sme si tam chceli len položiť veci zatiaľ, kým pôjdeme do vody. Takže som za sprchu a lehátko nehal tu za 20 minút 150 bátov. Ale aspoň, že tá pláž je pekná, no. Ideme na ďalšie miesto, majú tu aj vodné športy, pýtal som sa, koľko tu stojí Skyjet, čiže vodný skúter na pol hodinu 1300 bátov bez zjednávania, možno keby sa zazjednávalo ešte menej. A bol tam ešte aj paragliding a potom také potápanie, celkom dobré ceny. To mi prvýkrát prišlo také, že čo tu není drahé a čo tu je relatívne lacné. Ideme ďalej. Odparkovali sme skúter a presunuli sme sa na druhú stranu ostrova. Pozerajte, tu je to snáď ešte lepšie ako tam, kde sme boli teraz. Which way we go? Here? Sai. Yeah. This way. Ha, Tawen. This way? Yeah. Okay. Wow. Tawen Beach. Tawen Beach. Oh, nice. Musel som zobrať žezlo jadorky. Huh? Here? Which one? What is it? You can go there. Which one is more better? OK, let's go here. Ideme tu sa popozerať na pravú stranu. No a bola asi taká neistá, lebo cez veľké kopce sme išli. Sme to tam museli vymeniť, som išiel ja šoferovať a úplne easy. Jedine, čo som sa bál, že mi odfúkne šiltovku, lebo som mal zle otočený šilt. Môžete si tu vybrať aj nejaké pivo, a niečo nájdenie zrejme, kávu.
Aziatky, Korejky. How many times you been here? Seven time? How many time? Yeah. Go here? Yeah. Six. Six. Okay, yeah. Okay. This is better beach than that one. Which one do you like more? Which one? Yeah, the first. Like, monkey. Monkey more than this one. Okay, okay. Vyzerá, že sú tu aj nejaké rezorty alebo hotely, tak si môžete prenajať. Ja mám slnečné okuliare a cez slnečné okuliare vidím naozaj dobré farby a tam je ďalší ostrov. Have you ever been over there on that island? Yeah, you can. Are you been? No. No, no. A tu by mohli dať aspoň plody, ináč práve sa zosaj rozprávame, že či už tu niekedy spala na tomto ostrove a vraj áno a že získala nejakú zľavu a spala tu za 4000 bátov na dve noci, ale na takom hoteli, že rovno z neho skočila do mora. A to je predpokladám, že tam na tej druhej pláži. A toto je tu ináč fakt nebezpečné. Každý tu môže spadnúť, aj ja dosť úzke. No. To tam, keď padne človek, tak to veľmi zle môže dopadnúť. Tvrdé ostré kamene. Na jednej aj na druhej strane. A ešte aj piesok šmiklavý. Tieto skútre. Korejské dievčatá už si robia fotky. Krásne je tu. Som aj nevedel, že takýto raj je tu pri Pattaye. Takže viac ľudí mi to hovorilo a som to moc podceňoval. Je to v podstate také malé Koh Samui. Hneď pri Pattaye. 15 minút od Pattaye. Pozerajte na tú pláž. Toto ináč fakt patrí možno aj medzi jedným z najkrajšie pláže. Aj tá predchádzajúca, aj táto vôbec, čo som videl. A v Tajsku. A zás nás idú čaržovať za lehátka. What is over there? Is a restaurant or what is it? Restaurant. Restaurant? Yeah. We go there. Hotel too. Hotel? Hotel too. Pozrite, toto je úplne turistické miesto. Mŕtne turistov všade. Ah, korejský, európsky, zahraničný. Tu je to také stiesnené, no. A máte tu aj skrinku na veci. Na exkurzie, Korejci. Tí všetko v skupinkách riešia. OK, ideme si niekde sadnúť. Veľké pivo 140. Ja vám ukážem mapku tohto ostrova, tak trochu. Toto je ten ostrov, tu sme sa vylodili. Tuto dole bola jedna pláž, tu niekde je druhá pláž, na ktorej sme teraz. A pôjdeme ešte tieto tri zelené pláže tu hore, čo sú. Tak to si pôjdeme rýchlo ukázať. A nemáme veľa času. A niekedy sa sem určite vrátim a asi to aj prespím. Páči sa mi toto. A my zosaj pokračujeme ďalej. A to pivo trošku zaučinkovalo. Pokračujeme na ďalšiu pláž, už nemáme veľa času, lebo o 2 hodiny ide nejaká posledná loď späť do Pattaye. A teoreticky by sa to dalo aj prespať. Ináč teraz sa mi otvorila, že naozaj by sme to mohli prespať, musím nad tým porozmýšľať. Ale ideme ďalej, no. Ja predpokladám, že sa aj to dobre zaparkuje, lebo sme akže boli na pivečku a neviem, či vie dobre šoferovať. Ale bola veľmi vystrašená, keď sme išli cez kopce. Naozaj také stúpania a klesania tam boli. Op. A každý to na nás vykrikuje. Voda zivon. Každý nám tu chce niečo predať. Niekto lehátka, niekto niečo napite, nájdenie, masáže, kolesa, vodné športy. No a poďme pozrieť na túto pláž. A No, thank you. Maybe later. Yeah, thank you. Aha, vodný skúter. My sme spálení, musíme sa ísť niekde nakremovať. A toto vyzerá byť najviac preťažená pláž turistami. Najviac zaťažená, kámo. Ale nádherné pláže sú tu. A toto je, ja by som to nazval čínska pláž v Tajsku, pretože Číňania majú takto zaplnené pláže. Miliarda ľudí. Toto je iba jediná pláž, na ktorej som v živote bol, ktorá bola takto zaplnená a tá bola v Líňane, v Taliansku. Tam sa prevrátili bananisti. Líňano bolo jediná plnšia pláž, ktorú som kedy videl od tohto tu kráma na vlastné oči. No a my ideme zistiť. So where we go? Saj tu už niekedy bola a dokonca na dve noci s nejakým krásnym hotelom, aj mi ho ukazoval na obrázku, že rovno z neho skočila z výrivky alebo z bazéna do vody. Aha, tie európske zadečky, tango zadečky. To oni tu tie tajky vôbec nenosia, to iba tieto európanky. Tango zadečky. A ideme sa pozrieť na ten hotel a tam je nejaké molo, možno nejaký zážitok. Teraz sa tu
Je ešte, že kto bude šoferovať najbližšie, ale ona chce šoferovať a nebola tam taká presvedčivá ruka. Hlavne ja som ťažký a to ťažisko vzadu, keď máte veľké, není dobré. To sa o mnoho ťažšie šoferuje. Čiže ja ťažší, keď som vpredu, a ona vzadu, je to o mnoho jednoduchšie. A krásna zátoka, to sme opäť na ďalšom ostrove. Ja vám priebežne budem ukazovať aj tú mapku, že kde sa nachádzame. A ona mi ide ukázať ten svoj hotel. Tu je náš ostrov, tu sme priplávali. Tu bola Monkey Beach, ktorú sme si ukazovali. A v minulom vlogu, ak som to správne zostrihal, sme boli tu. A teraz sme... We are over here right now, yeah? Yeah. Where we are? Now? Yes, the P2, yeah? T1, yeah. Tavian Beach. Okay. And we have two more beaches to look at. Opäť také slovné nedorozumenie. Toto pred nami je iba mall, odkiaľ sa viete zase dostať z Pattaya alebo do Pattaye. A ten hotel, ktorý sme si chceli pozrieť jej, tak ten sa nachádza na úplne inej pláži. Ale tá by mala byť za hentým kopcom. Tak tam sa vieme dostať o chvíľu. A ináč, ktorý neviete, v minulom vlogu som vyskúšal na Tinderi Pattaya, že koľko bab si viem nájsť. A toto vyzerá tiež celkom pekne, tak pôjdeme aj si tu pozrieť. Je veľmi s nimi ťažké sa, teda je ľahké s nimi sa stretnúť, ale veľmi ťažké tak, aby išli aj na kameru. A prvá sa aj povedala, že OK, môže byť, ideme na kameru. Tu je spomínané molo, oni tie loďky z Pattaye chodia tými 15-metrovými trasami, jak autobusy, takže môžete sem ísť v rôznych hodinách, ale odtiaľ to vraj najneskôr o 5 sa dá dostať po obede. No, tam je nejaká malá pláž, vyzerá to celkom slušne, ale na to nemáme čas dneska. Takže my sa ideme presunúť na ďalšiu pláž. A kde bude menej ľudí, dúfam. Táto pláž je pekná, ale príde mi najmenej atraktívna zatiaľ z tých troch, ktoré sme na tomto ostrove videli. Túto tu veľkú, s miliardou ľudí a s množstvom vodných športov. Hello. Teraz sme si všimli, teda ona už to vie, tam hore je temple, čiže chrám. Tam je chrám, aj tam je chrám. Dá sa tam dostať aj motorkou, ale na to už nemáme čas. A bolo, že je tam veľmi ťažká cesta na motorke. Vyzerá to zaujímavo. Niekedy, keď sa tu zdržím na pár dní, tak tam určite si zajdem skútrom. Tieto vodné skútre sú tiež fajn, kam. Páči sa mi tu, ale toto s tými stánmi a s tými dážnikmi, slnečníkmi, neviem, mi to pôsobí, ako nejaká tržnica to vyzerá. A to vo mne tržnica vo mne vyvoláva nedobré pocity. Preto dávam túto pláž zatiaľ na posledné tretie miesto. Veľmi dôležitý je piesok na tých plážach a pozrite, tento je krásny, biely. Preto aj celý tento ostrov je taký možno obľúbený, lebo ten piesok je pekný. Aj tá voda je dobre modrá, dobre farby to má všetko. A vychytali sme aj celkom dobrý deň. Ale už bol dosť tejto masívnej pláži. Tá linia, no ináč tá je asi... To je masaker, to je ešte... Neviem, možno aj 5-10 krát väčšie. Ja nemôžem takéto masovky, nemám to rád. No. Som prekvapený, že veľa turistov zostáva práve na tejto pláži. Išli sme tuto na skutri, presúvame sa na druhú pláž a pozerajte, čo je tu. Vyhliadkový bod. Šialený vyhliadkový bod. Na celú pláž. Tu treťu najkrajšiu na tomto ostrove. Pečiak hovado, ja som spálený na peklo, že som nakameroval. Nakrémoval. Ten počet lodí ma trošku desí. Ale nádhera. On hovoril, že nikdy tuto ešte nebola, že na ostrove bola 7-krát, ale prvýkrát je tu však. Yes? Yeah. Ok. Trochu sme sa vrátili. Cestu pláž sme museli ísť, lebo nesprávnu cestu sme našli. A zase ten ženský zmysel pre orientáciu nás pomiatol trošku. Toto je jej hotel, kde predtým bola. Pozrite, tu majú bazén. Ona tu vtedy spala. Páči sa mi, toto je už taká skromnejšia pláž a skromnejšie miesto. Tu už sme museli aj zosadnúť zo skútru, že tu už nemôžu skútre. Toto vyzerá fajn. Ďalšie miesto, kde si niečo asi strelíme. No, vyzerá to tu naozaj dobre. Tu by som si vedel predstaviť byť aj niekoľko dní. A hneď to mám aj v hlave, kam, že možno tu stráviť noc, neviem. Uvidíme, či tu strávime noc. Poďme ešte pozrieť tu ďalej. What is here? Nothing? No?
fish boat. Sand beach. So you've been 2 days in hotel and it was here? No, not here. Not here? Different place. Tak to nebol jej hotel. Not here. Where? I don't know. No, niektorí tu veselo aj tak chodia na skutri. Reštaurácia. OK, taká skromná promenáda. Tá Pattaya sa mi začína páčiť čím ďalej tým viac, lebo má veľa možností. Kámo. Že Pattaya začína byť jeden z takých hlavných favoritov, kde sa možno niekedy usadiť na dlhší čas. Môžete ísť proste vždy na takýto ostrov tuto hneď si sa pobaviť. Rôzne možnosti, alebo skočiť si do Bangkoku, ktorý je hodinu a pol cesty autom. A ešte tu bude aj, že vraj, rýchlovlak. Čo skoro za pár rokov, takže to bude, za pol hodinu, za 40 minút budete v Bangkoku. Kámo. No, taká skromná pláž, poďme si ešte pozrieť dole. Tam už asi končí cesta. Toto sa mi oveľa viacej ľúbi, táto pláž, ako tamto predtým. Zvažoval som, že by sme tu zostali na jednu noc, ale ona musí byť o 5 ráno, musí ísť do Bangkoku do roboty. Takže nepribadá to v úvahu a preto musíme opúšťať toto krásne miesto. Aha, tam nejaký rebrík je. Look at this. What is this? Ladder. A normálne hen tá ženská, tá Korejka, alebo čo to je, sa tam vyštverala. Aby si urobila fotku, kámo, musela ísť pod tých kameňoch a skalách. A ide teraz dole, to si rád pozriem, jak zíde a kade pôjde. Pozrite na ten západ slnka, ktorý sa blíži o 2 hodiny. Mokrá sukňa. Sme naspäť. Chceli sme ešte jednu alebo dve pláže pozrieť, ale nestihli sme. Dokonca sme prišli na nejakú pláž a zistili sme, že to je tá, na ktorú už sme boli. Ale prišli sme z iného smeru. Pozrite, koľko je tu skútrov na prenájom. Ak chcete lacnejšie, podľa mňa tam v tých ďalších radách, nie priamo tu, tak si prenajmete za lacnejšie, si myslím. A zase veľa psov. Málo maček som tu videl, ale veľa psov je tu opäť. Môžete si prenajať aj takéto vozíky, kde sa zmestí, ja neviem, túto 4, ale máte aj pre 6 ľudí. Čiže keď ste skupina 6 ľudí, môžete chodiť jak najväčší frajeri. Ona ho nájde vybaviť náš odvoz. How did you like this day on Kolarn? It was fun? Yeah. Yeah? You drank, yeah? From two beer. From two beers, yeah. Be careful. You don't too. No, I'm not. Sure? I'm a man. I'm never drunk. I'm a girl. I'm never drunk. You always drunk. You go? No, I'm acting. I'm acting. And there is another bar. Look at that. Next to the beach. I mean, next to the sea. There is no beach. Prečo hovorím po anglicky? Tu nie je more proste. Teda, dobrá. Tu je more, ale nie je tu pláž. Ideme si ešte niečo kúpiť na cestu. Na pevnine, ale vlog ešte nekončí. Ideme asi na bazén. Uvidíme, či sa tam dostaneme a potom možno ešte do mesta. Že? Yes? Ok, ok. Pokračoval by som možno aj v tomto vlogu, ale už sme akože dosť opití a neviem ani ako dopadne, možno ešte pár záberov. Sa mi priznal, že neviem hovoriť s chlapmi. Sai. Sai? Yes. A, viete, ak si to pamätal, lebo že, spamätám si, že Sia, že v tom slove Sia, to je tá speváčka, tak posledné dve písmená sú prehodené, takže Sai. Podľa toho, ináč by som si nemal šajnu, ak sa volá kámo. Takže tak toto funguje. Prešlo niekoľko dní a hodilo by sa to nejako uzatvoriť.
pretože tam už som sa unavil a musel som ísť spať, samozrejme. Čo dodať? No ja osobne sa cez tieto Tinder zoznamky veľmi nezoznamujem. Ja mám rád osobnú skúsenosť alebo osobný kontakt. Čiže asi väčšinou, keď si hľadám nejakú babu, tak skôr naživo, pretože vždy cez tie zoznamky, tam cez tie fotky, to je mačka vo vreci. A ja nemám rád také, hej, čiže vždy čaká ťa niečo viac a potom tam príde niečo, čo ste nečakali. Ale keby som to mal nejak zhodnotiť, tieto zoznamky v Pattaji, v meste hriechu, tak dostanete tu veľmi veľa interakcie na tej zoznamke. A o tých žien, ja by som to rozdelil do troch kategórií. Jedna sú ženy, ktoré sa naozaj s vami chcú stretnúť. Druhá tretina sú ženy, ktoré sa chcú stretnúť, ale za nejakých finančných podmienok. A tretia tretina sú chlapi, čiže ladyboyovia. Bolo také menšie zhodnotenie, čiže ja tie Tinder zoznámky nemusím určiť. Urobíme si zrejme ešte nejaké v budúcnosti, ja ich to robím vyslovene iba pre vás. Ale do budúcna sa budem snažiť tieto baby a interakcie s babami vyhľadávať viac menej naživo, aj s kamerou v ruke. Takže je sa na čo tešiť. Odo mňa je to zrejme všetko. Ja tu teraz čakám na jedlo v bazáne, o chvíľu mi príde donáška, čo ďalšia výhoda tajská. Do pol hodiny mi príde jedlo kačka s rýžou a omáčko za 2,50 €. A odo mňa je to všetko a my sa vidíme v ďalšom vlogu. Čaute.